Red Bull Ultimátny hráč je unikátny turnaj, v ktorom sa hľadá ten správny hráč, ktorý nedokáže hrať iba jednu hru, dokáže ich hrať rovno 5. Kvalifikácie prebiehali okolo 3 týždňov a vyvrcholili na festivale 4Games tu v Prahe, kde sa stretlo 8 najlepších hráčov z online qual a celkový víťaz turnaja si uniesol 26 000, produkty od Intelu a krídla na rok. Vůbec jsem to nečekal. Zkusil jsem ten turnaj hlavně jenom jen tak ze srandy a myslel jsem si, že skončím už v online kvalifikaci, třeba stay nebo něco takového. Nezúfajte, tí, ktorí ste sa nedostali do finále tento rok, Red Bull Ultimátny hráč bude pokračovať aj budúci rok 2015. Čaute.